to si počul, jak vystupuje Neil Armstrong na mesiac. Teraz ide začať, že malý krok pre človeka, veľký krok pre... A v tom zbada, jak traja chlapi opekajú slaninu pri ohni. Pozerá na nich, vraví, že vy tu čo robíte? Prvý vraví, ja z Ukrajiny. I ja u nás pri piati dojil korovu i zrazu bum, Černobyl. I ja tu. Yes. A ty? Ja som z Egypta. Skáčem z pyramídy na pyramídu a zrazu som sa preskočil a som tu. A ty? Ja som východňar. A čo ty tu robíš? Ja neviem, idem zo svadby. Ha, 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 ha.